Takže čaute, ja som Tomix a dneska si zahrajeme Five Nights at Freddy's. Je to celkom dobrá hra, vyšiel z toho už aj film, za chvíľku bude vychádzať dvojka, no a ja som túto hru už hral, takže mám štvrtú noc, ale hral som to už dávnejšie. Takže teraz klikám na New Game a môžeme ísť na to. OK, tak už som v hre a prvú noc by sa nemalo nič také diať, takže bude to tu také kľudnejšie. Tu napríklad na ten plagát môžem zatrubiť na nos. No a môžeme pozerať na kamery, ale vlastne nám to vôbec nepomôže, pretože prvú noc sa skoro nič nedieje, takže teraz si môžeme oddychnúť a skoro nič sa diať nebude. No a tak som hral asi 3 minúty v kuse a nič sa nestalo. No po chvíľke hrania sa stalo toto. Bonnie zmizol. Počkať. Dobre, tak Bonnie nám utekol, ale akože 2 hodiny ráno, ja som myslel, že o 2:00 ešte budú tam stať. Bonnie stále stojí, nič sa nedeje. Zatiaľ sme v pohode, pretože, hovorím, je to prvá noc, ale no. Nepáči sa mi, že ten Bonnie vyštartoval hneď takto. OK, ale Bonnie tam asi ešte dlho bude stať, takže zatiaľ sa asi nič také diať nebude. OK. Bonnie. OK, tak teraz to je fakt, že no. OK. Kebyže nepočujem tie kroky, no tak ja ho asi toto. Proste ja kebyže nepočujem tie kroky, tak už je po mne. Freddy sa mi zdá, že pohybuje až od 4:00 noci. Foxy sa nepohybuje podľa mňa na 1:00, môžem ho skontrolovať. No, počkaj, Foxy. Tak to si nepamätám, že by si v prvej noci už takto bol aktívny. Áno, za takto aktívny Foxy. Chica je na mieste, Bonnie tu zase stojí, ale ten Foxy, tak to som... Dobre, to som nečakal. Dobre, Foxy utekol. Wow, tak ja ho prvýkrát takto vidím. Prvýkrát som ho videl takto na tej... Dobre, Foxy je späť. Chica, dobre, Chica v pohode. Bonnie tam stále stojí. 5 hodín ráno. Už prosím, nech zazvoní. Chica. Dobre, Bonnie, kedy už sa mať odíde? Bonnie. Chica by mala byť zatiaľ v pohode. Dobre, tak Chica není v pohode. Dobre. OK, dáme ešte druhú noc a asi skončím video. Dobre, takže zatiaľ to necháme takto. Počkaj, takže ten Bonnie hneď takto ešte nebolo ani 1 hodina ráno a Bonnie už vyštartoval. Tak toto bude teda noc. Dobre, počul som kroky, ale neviem vôbec, kde je. Zatrubím. Počkať, on je dajaký rýchly, ne? Už aj Chica? Čo? Tak oni riadne rýchle vyštartovali. Len potrebujem... Je tam, či není? Dobre, není tu. Tak ja som skončil. Ja neviem vôbec.
Dobre, Chica je tu, Bonnie je tu, OK. Foxy, pohode, Chica tu, Bonnie tu, dobre. Chica. Kde je Chica? Bonnie je už tu? Tak super. Dobre. OK. Bonnie, on sa jak rýchlo dostal tam. No dobre, zatiaľ Chica. Tak Chica tiež trošku to rašuje. Livla, Chica odchádza. No, takže, ty si v pohode. Ty si tiež v pohode zatiaľ a ty si tiež v pohode. No dobre, tak už to není v pohode. Dobre, zatiaľ nič, ale trošku veľa krokov tu je, to sa mi nepáči. Tak dobre, dobre, super. Bonnie je tu. A dobre, Bonnie už tam není. Nepáči sa mi, neviem. Tu je Bonnie, tu je Chica, Foxy, Bonnie, Chica, dobre. 5 hodín ráno, 20%. To nie som si istý, že či dám. Budem sa snažiť. Chica, Bonnie, Foxy, Chica. Musím už rýchlejšie tie kamery preklikávať, pretože to mi strašne veľa energie berie. Dobre, ale Chiku aspoň vidíme cez okno. Lepšie než toho Bonnieho. Ale Chica strašne dlho tu je. Chica berie tú energiu preč. Chica strašne dlho tu stojí. Bonnie, Chica, super. 8%. 5 hodín ráno. 7%, super. Dobre, dal som to. Dobre, takže tretia noc, to si dáme v ďalšom videu. Takže toto video sa končí, takže čaute.